Centrum voľného času organizovalo aj počas letných prázdnin pre deti množstvo akcií. Kým brány škôl sú počas prázdnin zatvorené, Centrum voľného času každoročne pripravuje pre žiarske deti podujatia, aby im nielen vyplnilo voľný čas, ale aby sa aj niečo zaujímavé naučili a prežili veselé chvíle, na ktoré budú môcť spomínať aj po prázdninách. Centrum voľného času aj v tomto školskom roku počas prázdnin pripravilo pre deti letné aktivity a hlavne také, o ktoré aj rodičia, aj deti majú záujem. Teda išlo o 3 tábory denného charakteru, to znamená, že deti ráno prichádzali do tej 8 hodiny, zhruba do tej 15.30 do 16.00 boli pod našim patronátom v rámci jednotlivých činností v táboroch. V júli organizovalo centrum 2 letné tábory a v auguste jeden. Jeden bol zameraný na spoznávanie medzinárodných kultúr pod názvom Continentalia. Druhý tábor bol skôr zameraný na pohyb, na šport, deti v pohybe. No a v auguste to bol tábor zameraný na spoznávanie prírody, názov Detektívy v prírode. To, ako tábory vyzerali a čo sa v nich dialo, sa páčilo nielen deťom. Hneď po prvom dennom tábore sme mali veľmi dobré ohlasy od rodičov, pretože v rámci Continentalie naozaj spoznávali rôzne hry. Okrem hier jednotlivých krajín a spoznávanie sa vzájomne, deti navštívili naše žiarske kino, kde spoznali nové rozprávky. Okrem toho mali veľmi pekný výlet, cestovali vlakom, navštívili energetické vzdelávacie centrum v Mochovciach, Energoland, a vedecko-zábavné pracovisko alebo centrum pre deti v Leviciach Atlantis. Ďalšie dni deti z tábora navštevovali kúpalisko, ale aj spoznávali iné krajiny, a to najmä cez tanec. No a veľký ohlas práve posledný deň toho denného tábora mal workshop pod vedením tanečnej trénerky Daniely Edlingerovej, ktorá im ukazovala vlastne tance rôznych národov. No a záver vlastne bolo vyhodnotenie tábora. A na základe týchto kladných postojov rodičov a detí sa prihlasovali aj na ďalší júlový tábor, ktorý sa zameral na pohyb. V tomto druhom tábore nám počasie viac prialo, takže deti navštívili kúpalisko, spravili si túru do prírody, spoznali okolie Lutily a Žiaru. Okrem toho rôzne športové aktivity zamerané či už na loptové hry alebo na atletické hry. No a najviac sa deťom v tomto druhom tábore páčil výlet do Revišťa, do zveroparku, kde okrem spoznávania zvieratiek mali možnosť prejsť nejakou rozprávkovou cestou a vypočuť si rozprávku. Augustový tábor sa volal Detektívy v prírode, takže všetko sa dialo v prírode či na kúpalisku. Navštívili krahule, vyhliadkovú vežu, spoznávali po tej ceste rôzne stopy zvieratiek, rastliny. No a posledný deň v tábore práve vyhodnocovali formou takého kvízu, ktoré dieťa čo spoznalo, čo si zapamätali. Okrem toho boli počas tábora dvakrát aj na žiarskom kúpalisku, kde si dali na obed obľúbenú pizzu. Jedlo si však pochválovali deti počas všetkých troch táborov, pretože každý tábor sa stravoval v jednej zo školských jedální. A tak ochutnali, čo varia pani kuchárky na jednotke, dvojke či štvorke. Deti boli veľmi spokojné, pretože strava sa prispôsobovala ich potrebám a záujmu, či už to boli sladké jedlá alebo niečo mesité, takže naozaj veľké poďakovanie. Počas táborov zabezpečujeme pitný režim, nejaké ovocie a všetko, čo deti k svojej činnosti potrebujú. Využívali sme priestory, ktoré nám poskytuje naše mesto a rôzne kultúrne a športové zariadenia. O tábory, ktoré organizuje Centrum voľného času, je vždy veľký záujem. Aj tento rok bolo v každom z nich viac ako 30 detí. Touto cestou sa chcem poďakovať aj rodičom, aj deťom, že sa spoľahli na naše služby a svojim zamestnancom, že všetky tábory prebehli bez nejakých technických a zdravotných závad. Zamestnanci Centra voľného času a tiež externí animátori počas prázdnin urobili zaujímavý program pre takmer 100 detí.